Teraz už je tu polica. Šik. Áňo, bubuk. Dobre. Makaj. Takže teraz tam je niekde... Kde je tá žena? Ona neviem, až sa ešte obliekla. Ona je normálne. Počka, niečo pustíme, bubuk. Lenže tá tam mi musí dojsť. Takže... Poď. Tu ťahá Bobby táto žena. A stále si inak dáva dorti. Takto tu Polinka má znovu sánky, ale teda není tu skoro žiadny sneh, takže super. To je Emčík. A čo ti len... Aká je červenúčka. Dostal sneh na brucho. To ako prosím vás, to nám vysvetlite. Fúha. To kvôli nej. Fúha, čo tu máš za filter čudný? Ukáž? Dobre. Počkaj. Už to lepšie. Už to... Som ľudská. Dobre, to je ľudská teda. Wow. A tu je môj pes najkrajší. Ale má naopak sánky chudák. A môžeme ísť sem, lebo jen tam není moc snehu na hentej tej. Tam není moc snehu tam, tak môžeme ísť sem. A teraz tam ani nie sú krávy, hej. Fúha. Nemám palicu. Počkať. Jak si tam vykydala? Jaké ma týkate slaba. To je hlavné, že To mám... bude najlepší vlog, Ježiš. Hej, presne. Máš to poslať? Hej, áno. Jo! Fúha, tak teraz už to asi stopujem. A mám ísť dole, či ja? Budem bežať. Ja budem bežať. Nie, ale to bude lepšie, potom ty pôjdeš. Ona poje bežať za mnou, jak taký malý zmátur. No. Počkaj, ale... Ideme. OK. Ale to je lepšie. Táto je môj sex. Aj to je sexy, ďakujem ti, Tamarka. Ja mám tiež sledovať. Pozri sa reálne na mňa. Ale ty máš čierne na tvojich jednou viac vidno. Poď. Takže toto je môj poslušný pejsek. Na to poď už. A my ideme spraviť experiment, či utiahne túto pani Luciu. Nemyslím si. Myslím si teda. Ja si nemyslím. Tak toto ťahať fakt, že nebudem. Veď ja by som aj chcela, to je ťažké. Idem, musíš väčšiu motiváciu mi dať. Poď! Kámo, toto ja som mala reálne ešte z polovice takto. Tu zotročujem môjho psa, aby ich ťahali. Takže... Poď to proste. Sa jej už nechce ťahať. Teraz tu už. Dajme ich chvíľu oddych a potom ju dajme znovu ťahať. A teraz sa strašne tuží po tej palici, tak ju nechajte. Prečo ty sa nejdú za mnou? Dobre, že to natáčam toto. Môžete mi stať, prosím. Au. Ale... Nepôjdete hovoriť... Potom teraz má hen tie dve špiny, kamo nečakajú, takže mám v riti. Poli je Sefica doma čaká, takže ideme. Poď. Poli, choď! Poď! Ono ti...
OK, takže vítajte pri tomto napínavom súboje. Vidíte, že Polinka do toho zapojí všetku svoju energiu, no ale Emča sa nehodla vzdať. Tuto trochu Polinka poťahala vytrá nejaký dinosaurus. To som chvíľu zaberie ja. Tu Emča zvolila stratégiu utekať, iba že Poli sa rozhodla ju obmotať a využila svoje vodítko ako svoju zbraň. Extrémne inteligentný pes. Emča sa tu vzdáva, potom rýchlo uteká od nej preč a môj pes vyskakuje. Ja som tam úplne šťastná. A znovu utekajú. Toto je jak brat a sestra. Presne. Vidíš? Oni sa opäť trolia navzájom. Ejči, poď, musíme sa hýbať. A Polinka ťa znovu zabije týmto tu jej chbatom zázračným. Ešte z teba zamoce ťa. Hej. A pozri, aké je na seba hrdá môj. Poď, Poli! Poď! Do kopca to nepojďte náhodou. Ja som, že to není zamrznuté, však ja počujem, jak to tečie tuto. To je reálne, že potok. Tak to som nevedela, som si nejako spojasla. Nie, to je potok. Hej, všimla som. Poinka je tam úplne v ríti z ľudskou. Prejsť na druhú stranu, no. Však tuto to preskoč, nie? Tam to chodí videa Butkovska, tak vyplatíš. Emči, to by som nešla. Dobre. No šikovný atlet. Hej! XD. Lol, takto som dopadla, roztrhaná bunda. Nevadí. Nevadí. Ľudské tečie krv, ale nevadí. Stále hra to hudba, nevadí. Budeme mať Billie Eilish pozadí. No takže ľudia, vracíme sa domov. Nie ešte tma, no dobre trochu, ale nie ešte veľmi. Polinka, ale na moju obranu som ich odopla, som ich odplačili. Čo to za stysanie? Taky trpli do tej lampy. To bol najlepší záber. Sme si spravili u mňa doma, bol taký piknik, bol tak už fakt dobre. No a to je asi že všetko, čo sme robili a potom sme ešte hrali a proste sme sa rozprávali. Ale vlastne sme ani nehrali, iba sme si zapli tú hru a potom už sme išli domov. Poďme natočiť nejaké video, lebo som nič nedala, dneska sa mi nechce nič strihať. Ja som nedala už 5 dní. Wow. Takže čaute. To bolo na dnešný vlog asi že všetko. Viac sa mi moc nechce točiť, lebo proste už budem mať doma a bude to nuda, takže tak. Dovidenia. Dovidenia. Mua.